Ahojte všetci, volám sa Lea Kováčová, mám 25 rokov a pochádzam z Nitry. Chcem vám prezradiť takých 5 pikošiek z môjho života. Prvá je taká, že som v detstve vyzerala ako chlapec, keďže moje vlasy boli ostrihané na hríbik. Druhá, bola som veľmi zlé dieťa, ktoré si v škôlke pamätal asi každý, keďže som prechádzala vždycky s nervami a s krikom, s 2 fľaškami v ruke a keď sa mi niečo nepáčilo, začala som vrieskať a plieskať s tými fľaškami. V detstve som mala veľmi vysnívaný job, to bol práve job učiteľky, ktorý mi veľmi rýchlo moja mamička vyhodila z hlavy. Ďalším takým jobom bola práca v banke, a vlastne asi aj podľa toho som si vyberala svoju strednú a vysokú školu. Mojou najväčšou závislosťou sú gumené cukríky Mixle Pixle, ktoré milujem z toho dôvodu, že tam je viacej druhov tých cukríkov a vždy si viem vybrať nejaký druh, na ktorý mám práve chuť. Mojím najväčším relaxom, vypnutím a prichádzaním na nejaké iné myšlienky, keď potrebujem odísť od reality, je sadnutie do auta, pustenie hudby a ísť do neznáma. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Pa, pa!